Je štvrtok 26. december, vitajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s regionálnou riaditeľkou Svetovej banky pre Západný Balkán, Európu a Centrálnu Áziu Lindou van Gelderovou, s ktorou debatoval o štrukturálnych reformách, vývoji na finančnom trhu a o reformách verejných spoločností. 20. decembra pri obci Brzy Brod zmizla 12-ročná Monika Karimanovičová, ktorú dodnes hľadajú stovky policajtov, príslušníci špeciálnych jednotiek, helikoptéry s termovíznymi kamerami a aj obyvatelia okolitých dedín, ktorí spolu prehľadávajú okolitý terén, kanály, krovie, vinohrady a lesy. Dievča sa v spomínaný deň vybralo do školy o 7:30 ráno. Kamera ho zachytila o 8 minút neskôr pred vstupom do časti Brzy Brod, no tam sa jeho stopa stráca. Batoh dievčaťa sa našiel v susednej dedine. Ministerstvo vnútra zverejnilo včera večer videozáznam úkrytu v Orešci pri Kňaževci. Predpokladá sa, že dievča uniesol Ninoslav Jovanovič. V roku 2018 ho pustili po 12 rokoch z väzenia, ktorý sa s dievčaťom na tomto mieste pravdepodobne ukrýval. Polícia však našla už len prázdne priestory a ďalej pátra po unesenej Monike Karimanovičovej. Obec Stará Pazova získala 8,5 milióna dinárov od rezortného ministerstva, a to v rámci projektu Služby pre každého na jednom mieste. Financie sa využijú na vytvorenie jednotného administratívneho centra, ktoré by malo začať fungovať v priebehu budúceho roka. Občania už nebudú musieť chodiť vybavovať niektoré administratívne veci z jedného miesta na druhé, ale pri jednom okienku vybavia papiere súvisiace s prídavkami na dieťa, bezplatnou materskou školou, materský príspevok s legalizáciou rôznych zariadení, registráciou súvisiacou s ubytovaním, matrikou, občianstvom a podobne. Oddelenie všeobecnej správy je už prepojené s Ministerstvom štátnej správy a lokálnej samosprávy, s Národnou službou zamestnávania, daňovým úradom, republikovým PIO-fondom a políciou i katastrom. Príslušníci 204. vzdušnej brigády prileteli dnes z Laponska na vojenské letisko v Batajnici a doviezli Deda Mráza a Dobrú Vílu, ktorí priniesli novoročné balíčky deťom s poruchami v rozvoji, žiakom špeciálnej základnej školy Anton Skála zo Starej Pazovy, deťom z fondu SOS detskej dedinky Srbska v Obrenovci a Zemune a deťom z viac detných rodín. Túto akciu už 8-krát pripravujú a realizujú príslušníci 204. vzdušnej brigády Vojska Srbska, zamestná Vojenskej medicínskej akadémie a členovia študentského humanitárneho fondu Úsmev ako dar z právnickej fakulty v Belehrade. Združenie vojnových invalidov oznamuje rodinám padlých hrdinov, vojnových invalidov, bojovníkov a civilných obetí vojny v 90. rokoch, že tradičné rozdávanie novoročných balíčkov bude v sobotu 28. decembra v Bielej budove v Starej Pazove so začiatkom o 11. hodine. Všetci, ktorí majú záujem o balíčky, je potrebné, aby sa prihlásili v kancelárii združenia na ulici Zmajovina číslo 2. Dnes je druhý sviatok vianočný a pripomíname si Štefana mučeníka. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy nám venoval zopár slov k tomuto sviatku. Bratia a sestry, dnes je druhá slávnosť vianočná. Dnes si spomíname po tej krásnej idyli vianočnej aj na to, že vlastne každý kresťan musí aj svoj životný kríž niesť. Tak aj ten Štefan, on bol prvý kresťanský mučeník. Spomíname si aj na tie slova Pána Ježiša, že kto chce ísť za mnou, musí zaprieť sám seba a zobrať svoj kríž. Štefan bol učeník Pána Ježiša, ktorý bol kameňovaný, ale z lásky oproti tým, ktorí ho pre vieru Ježiša Krista kameňovali, on im žehnal, prial dobre a v tom svojom umieraní pre Krista videl otvorené nebo Pána Ježiša tam po pravici Božej. A vedel, že aj keď sa ťažkosť, utrpenie, dokonca smrť na tejto zemi skončí, on putuje do nádhernej budúcnosti, tam k svojmu Pánovi, do nebeskej očiny. Prajem nám všetkým, aby sme príkladom Štefana vedeli s Božou pomocou zvládnuť aj tie ťažšie životné okolnosti. Možno nikto z nás nebude kameňovaný, ale častokrát sme možno slovami aj dotknutí všeličím a všelijaké životné okolnosti ťažké prichádzajú do našich životov. Aj v týchto okolnostiach Pán Boh nám hovorí, neboj sa, len ver. Choď pred a šír lásku, podobne ako Štefan, žehnaj aj tým, ktorí ti možno dobre neprajú, lebo raz Pán Boh bude každého jedného súdiť. Prajem vám, aby ste aj pri sklonku tohto vianočného obdobia
zažívali vo vašom srdci tú silu Božej lásky, ktorá vám pomôže prejsť cez všetko to, čo život vám prináša. Zajtra bez väčších zmien, počas dňa polooblačno, avšak viac bude tých oblačných intervalov. Slnečné lúče sa ukážu len na krátko popoludní. Hodnoty na teplomery od 1 do 8 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Štefan, zajtra Ján. Páni, všetko najlepšie. Na dnes to bolo od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.